Ide Starky? Kde? Starky ešte len parkuje. Lebo Nikolo vychádza. Ja ostatní pôjde naspäť. Ja taký budú sedieť po Nikolo. Nie, veď Nikolo šiel. Nikolo išiel po Evinu, po Duškách. Keď bude treba ísť. Dobre, Jari. A čo mám hodiť, či čo? Tak to bolo kruté. Ja som sa zlákla. Ale míre. A tu je svoj. Aj tu. Všade, no. No čisté, tak krásne odozvie. Do parkimier. Preto ste mu mali do trávy. Už bez teba. Aj tu máš. Aj nie, to je sklo. Aj tam, To oto spravil na chval. aj Tam tam to je sklo. zamekaj. Aj tuto tulo. Pekne všetko. Do Musíš všetko čista. pozbierať, nemôže Áno. nič ostať. Ešte tamto. Aj tu je. Kopni mu to. To musí sa aj kopať. Ale seba nebude opatovať ako vy. Chris? Nerozhodnú moje to. A čo by nie? Zbieraj si šťastie. Poriadne. Maťo, zablatené a odviaľ Nechaj. a vypadni už. Poďte im to rozkopať. Už to rozkopal. Andrej, tu je tu bielko. Nežiť už bez teba. Oslavo, on nebol? Ani otec nebol. To naspal. Poriadne šila. Handalo kúpi. Ale Je lepšie zametám. A tu ne, a tu A ja mám čo povedať, ja sa musím oné. neví zametať. Áno. Už ich nechajme. mám na mňu či čo? Nie, to len na lopatku musíš pozbierať. Tak. Nech sa čisté šula. A veľa každá. Náme.